We are live. Niektorí fanúšikovia ešte proste zostávajú plní emócií a neodchádzajú. Tihleti fanoušci. Krásný. Jdeme tamhle asi stranou, ať nás nic nespátne si. Raz. To je jaký víš, jaký ťa v anglickom Nemecku nepustí ani do haly, keď nemáš helmu 20 minút po evente a ty ti padne niečo na hlavu. Tak decka, je vás tu 1800 neuveriteľných o 02.11. Tak musím povedať, že ste fakt skvelí. Dnes to bola bomba, na tom sa asi zhodneme, presne tak. Info ešte nemáme ohľadom stavu Carlose. Ale skúsiš napísať? Jo, no. Možno počas tejto liveky sa dozvieme. No. Čo budeme robiť s tým, že na registrácii, keď ešte tam není toľko registrácií ako kapacita, ale ak bude, tak proste skrátka, kto prv kúpi, ten prv kúpi. No jasne, o toho sú tie registrace, no. No. Carlos mohol dojsť na tiskovku, no to bolo to ťažké káo, to asi úplne ne. To asi ne, úplne káo. To asi nemohl, trošku úcty. Spali, koukal jsem na to. Pozdravujeme aj my. Čepo tiež išiel na lekárske vyšetrenie, není mu úplne dobré, ale proste ukázal obrovskú, fakt ako je to frajer, že došiel. Aby poďakoval ľuďom, tak to je o ničom o ňom hovorím. Najbližšie sa vidíme presne tak v Newcastle, už o mesiac, ani ne, bez 2 dní. A moderovať bude Ondro. Asi, jo. Nevím. Je to... Ak sa ti bude chceť? Ale áno, určite. Jaký zápas sa nám líbil nejvíc? Ľúbil sa mi ruchy strašne na začiatok. No, super zápas. To ma fakt bavilo. Strašně moc. Paterno se Surdu. Jo. Fantastické ukončení. Dojemný moment toho Martina Zavady, fakt jako krásnej. A vlastně skvělý první kolo. Mal som slzy, akože keď som hodil plakať, tak ma to stalo, fakt musím povedať. Vyhrát jasně. Čepo, fantastický zápas, jako Vavřiňák vypadá vlastně hůř než Vlastol skoro. A samozřejmě extrémně kvalitní finále Tips for Game Changer, takže jako strašně moc se mi to líbilo dneska. Dneska to bolo fakt skvelé. Áno, chyby sa stali pri bodovaní, čas poplietli skôr a tak, ale ako to, že sme to mohli vidieť, bolo úplne super. A mám pocit, že sa to vlastne v tých zápasoch aj prejavilo. Konkrétne napríklad pri Magde som mal pocit, že sa snažila proste tam fakt pridať do kotla, vymyslieť niečo iné, aby to proste zvrátila. Je to fakt zaujímavé. Napadlo mi, že nedá sa stávkovať na to, že kto vyhrá aké kolo, že? Ale to teraz sa môže zmeniť, že teraz môže byť stávky, že si môžeme už dopredu staviť, že kto vyhrá prvé kolo. Vlastne, ne? Teoreticky. Že ak skončí na body. Pretože, ne, ale nedá sa to. Ešte by to proste zaujímavé, že toto je to typovania, to priniesie taký úplne nový rozmer. Som už trošku prázdná nádoba. Jeden lístek rovná se jedna registrace. Ne, jedna registrace bude více, možnost koupit více lístků. Jo, možno až 8. Uvidíme podle registrací. Pozdravujeme Romana Paulusa. Ako Pirát prejavil svoju radosť po zápase, myslím, že úplne akože v pohode, bol plný emócií a taký jednoducho Pirát je. Veľmi krásne sa vyjadril na tiskovke, na tlačovke, to by ste si mali fakt pozrieť, ak ste to nevideli niekto náhodou. Veľmi pekné slova od Piráta. Akože vidieť taký prerod človeka, ktorý k nám nastúpil ako úplný vlčák, proste z ulice, divoch,
nespútaný a dneska hovoriť veci, ktoré si môžeš proste ako vystihnúť a dať na svoj profil, ak rád zdieľaš citáty a nejaké motivačné veci, že naozaj fakt silné veci. Ale je to pekné to vidieť, že pirát sa nám takto mení pred očami. Poďme do Srbska. Jo. Možno Srbsko je jedna z možných zastávok v budúcnosti, určite. Krásna Štarka arena, podobná tejto aréne, aj kapacitou. Na holotine napísal? No. Dobre, tak decka, ďakujeme, že ste to sledovali, že aj v takomto čase je vás 1400. Je to super, fakt, užite si Silvester, krásny šťastný rok vám prajeme. Ďakujeme za to, že ste boli s nami celý tento rok a že nám dávate tú energiu, tú lásku a to všetko. Fakt, toto je ten najväčší motor pre nás aj pre celý tým Octagon, aj pre bojovníkov. A vidíme sa po novom roku v Newcastle. Pokračuje cesta v Anglicku a potom nemecké. A potom nás čaká Ostrava, kedy začne príbeh ľahkej váhy Game Changeru. Proste niečo, kde chceš... Po tom Necku som zase znovu ešte víc naladený. Že? A proste myslím si, že napríklad sa extrémne teším na tým, že tu padajú veci zhoda, že znova zažijeme ten začiatok tej celej cesty, keď vlastne nepoznáme ešte toho, kto to bude. Potom ten výber tých bojovníkov niekde v noci, tí, čo tam budete a budete pri tom, tak toto je proste niečo, čo stojí za to. Možno, že keď tam bolo naposledy plná tá sála, možno to stojí za to rozmýšľať, či to nedáme aj niekde do haly, kde vás môže byť viac, ale to ešte o to skoro. Ale je to silný moment a sme radi, že ste vlastne stále vždy a všade s nami. Tak šťastný nový rok, decka. Hlavne zdraví. Tak a vidíme sa. Ďakujem moc. Ahojte.